Chcem vás všetkých privítať pri mojom novom videu, v ktorom by som vám chcel ukázať obaly, respektíve krabičky z pyrotechniky, ktorá sa už nevyrába, alebo ju nahradila nová pyrotechnika, čiže novšie druhy daných výrobkov, alebo sa už prestali vyrábať úplne. Takže teda začneme. Ako prvých tu máme Pirátov. Toto je stará krabička, predávalo sa to v Lidli alebo v Kauflande, takisto ako teraz. Bolo tam vtedy len 45 kusov, ešte so sírov. Tu si som dal len na porovnanie s krabičkou, ktorá je teraz. Je vidno, že je väčšia. Dôvod je aj ten, že v nových je už 50 kusov, čiže o 5 kusov viac ako v tých starých. Je tam o trošku viac zlože a väčšie hlavne kvôli tomu, že tam trčia z nich tie zápalné šnúry, ktoré pri síre netrčali. Ďalej tu máme Mini Korzár. To sú petardy, vtedy to bol čínsky drak, teraz je to mixer a teraz je tam tiež mixer Mini Korzár, lenže tiež to prerobili na zápalnú šnúru a dali tam inú krabičku. Takže takto to vyzeralo. Ďalej tu máme tieto 4x4-násobný hrom. Vtedy sa predávali zo syrov, teraz som tieto petardy už nevidel. Videl som len 5 ránovky, tie sú už normálne so zápalnou šnúrou. Bolo ich tu 5 kusov, je to od firmy Privatex Pyro. Ďalej tu máme Korzár Piccolo, to bolo tiež v čínskom drakovi. Teraz to není nijak nahradené v mixeri, to tam je prakticky o to menej v mixeri. Čiže v čínskom drakovi bolo toho viac ako v mixeri. Tu mám aj ukážem, ako to vyzeralo. Bola to takáto obyčajná malá petarda. Bolo ich tam 60 balení. Sú len také maličké petardy. No, boli to len také maličké petardy. Ďalej tu mám krabičku z Pirátov. To bolo tieto od Panty. Už som nevidel, že by sa vyrábali. Prakticky ste si kúpili normálne, že 100 kusov balenie Pirátov, ale bolo tam 10 týchto krabičiek. V každej bolo 10 kusov. Bolo to tak celkom dobre vymyslené. Len ste hodili do vrecka krabičku a mohli ste ísť. Ďalej tu mám majáčik. To boli ako keby, to boli prakticky fontánky. Teraz sa tieto fontánky nachádzajú napríklad v detskej sade Abrakadabra sa to teraz volá, keď to bolo Čári Mári. Až na to, že tu ich bolo 10 a mali krajšie efekty. Toto je kúpené normálne v stánku. Ale už som nevidel, že by sa to ešte predávalo. Ďalej tu máme staré megapetardy. Takto vyzerala krabička. Vtedy sa predávali po 10 kusov, boli zo syrov, bohužiaľ na ukážku nemám. Neodložil som si petardu, mám len krabičku. Táto konkrétna krabička z roku 2010. Mne sa zdá osobne, že boli možno aj trošku silnejšie. Bolo to také lepšie z toho zo sírov. Tieto staré megapetardy. Ďalej tu máme starý obal z včeličiek od Klasku. Prakticky to je to isté ako včeličky teraz, lenže majú už teraz tie včeličky nový obal. Ďalej tu máme moje obľúbené petardy, tie som mal veľmi rád, bohužiaľ sa už nepredávajú. Sú to petardy Tiger. Boli to trojránovky, 100 kusov, predávali sa v stánku. A boli na to, že to boli trojránovky, tak boli naozaj celkom silné. Mám aj jednu na ukážku, ako to vyzeralo. Také to boli. Oranžové. To boli veľmi dobré petardy, to ma trošku hnevá. Sa to už nepredáva. A ďalej tu máme už len pár takých kúskov obalov, skôr by som to nazval.
Tu máme vrch z čínskeho draka, teraz je to mixer, to bol čínsky drak, tak toto vyzeralo. Možno ste to niektorí nevideli, ale väčšina si skôr myslím, že to ešte zažili. Čínsky drak si myslím, že bol lepší ako mixer, bolo tam toho viac. Boli tam prakticky rakety, takisto 6 gráci, ešte starých, 3 kyklopovia, 4 Afrodity, potom tam bol Mesiarka, to je aj teraz dvetný, aj to je teraz tí Korzár, Mini Korzár, Korzár, Piccolo a dámsky tresk. Myslím si, že som už nič nezabudol. Ďalej tu máme, teraz som to spomínal, obal, ako takto toto je odtrhnuté zo starej grácie. Teraz sú nové ohnivé grácie, v tejto bolo grácie, tak toto bolo na rakete nalepené. Ďalej tu máme z dámskeho tresku, teraz to tam není, to boli prakticky koberčeky, 10 kusov, rán, neviem, možno 50 to mohlo mať, boli trošku menšie ako čo sú teraz tie malé koberčeky od Klasku, ale bola to paráda. A nakoniec tu máme len krytku zo zápalnice, som vám chcel ukázať, toto je terajšia normálna zápalnica, ale kedysi boli takéto žlté. Tak len to som vám chcel nakoniec ukázať. Takže ešte vám to ukážem takto z vrchu. A chcem vám poďakovať, že ste si pozreli toto video, snad sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Môžete napísať, čo by som mohol zlepšiť po prípade, možno aj aké iné video by ste odo mňa chceli, aby som vám nahral. A všeobecne môžete napísať, čo sa vám na tom videu páčilo a čo nie. Čo zmeniť, čo zlepšiť. Takže ešte raz vám chcem poďakovať za pozretie videa a vidíme sa pri ďalšom videu.